A hen tam je hlavná cesta, takže nezabudni na to. Aha, tam musím pustiť spojku. No hen tam budeš musieť zastaviť a zase rozbehnúť sa, aby si s tým počítal, to isté. Tak sa teraz rozmyslí a ideš na to. Môžeme ísť. Jednotka. Dobre. Máš naštartované všetko, upokoj sa. A ideme. Vytočím potom volantom smerom tam. Môžeš, pridávaj a púšťaj spojku už. Pomaličky spoječku a pridávaj. To spojku púšťaj. Fifo. Poď, pridaj. Dobre, auto s volantom. Tak. Bombička. Plyn, Fifo. Ešte, poď pomaličky. Ja ti poviem, vydrž, neboj sa. Ne, vydrž, pridávaj si plyn. Pridávaj plyn, daj, môžeš, choď. Daj plyn. Tak. Daj dvojku, spojka. To je ono, Mikinko môj. Toto je vončo. Hej, pôjdeme dotbačať. Pozor, a drž sa v mojom pruhu, pozor. A dám spojku? Spojka. Daj blinker, odbačame sem. Dávaj. A odbačaj. A auta si sleduj. Dvojka a plyn, ideš. Pridávaj plyn. Vifo. Toto je ono. Pomalinky, neopovaž pridávať teraz. Lebo je tu sneh a bude tá voziť. Takže ešte choď pomalšie. Aby si to ovládal, Fifi. Vieš? Musíš ísť tak rýchlo, ako dokážeš aj brzdiť. Chápeš ma? Áno. Dobre ideš, neboj sa. Ešte najdôležitejšie teraz, že ideš vlastne. Niekto nedokáže, dospelý človek, pozor na tvoju stranu. Vlátičko je široké, Fifi. Dobre, a na otočke sa otočíme. A vlastne teraz dám jednotku? Nie, ešte buď tvoje, nedávaj žiadnu jednotku. Jednotka je na rozbeh. Tak spojka? Spoječka ideš a pomaly pribrzuj, nebuchni ju na brzdu hned. Dobre, počkaj, ešte poď rovno. A daj jednotku si zatiaľ a a šoferuj. Jo. Brzdi, pomaly. Brzdi, to je ono. Máš jednotku? Mám. Vykrútený volá naplno? Tak. Aj toto sa stáva, lebo sme opäť nedržali spojku, takže si bol v strese. Jak v strese som bol zase? Takže či ti to vyjde? Vyjde? No nevidel, Nebol či som v vyjde. strese. Dobre. Ideme na to, ešte raz, nevadí. Dobre. Teraz ideme cúvať sa naučiť. To som zvedal, lebo za nami je auto. Dobre. Jedno, druhé, tretie, tak uvidíme toto. Toto bude hovadina. Nebude, teraz si už zasvietime takto napriamo na teba, aby to bolo krásne. Dobre, dávaj. Počkaj. Aha, vlastne. Môžeš drobnúť spojku? Tak. Počkaj, to mám R-ko, alebo ja neviem. No ideme cúvať, takže z jednotku nie. Tak počkaj. Nie, pomaly, kľud. Spiatočku zatlačíme a zarazíme do jedna. Už je tam. A ideme, toto bude jednoduchšie. Tu už môžeš teraz púšťať pomaličky pri 2 litroch. A drž 2 litre. Môžeme. Pomaly a koordinuj. Si jen to do druhej strany. Bože, Miki. ja som není v strese. Bože, ja dobre, dám jednotku a tak to už vytáčam. Ja ti budem pomalšie ešte hovoriť, lebo asi aj hovorím moc do toho ti. Hej, teraz sme došli takto, Mikino, takže vieme, že máme do tejto strany aj gumy, hej? Chápeš? To je jak na štvorkolke, teraz si došiel do boku, chápeš, jak ich máš vytočené? Si to tak predstavuj, vieš? A to neriežený. V prvom rade musíš autičko rozbehnúť, vždy, vieš? Dobre, to je ono, vidíš to? Tak to už môžem mať dať jednotku? No, do druhej strany si vytoč, v prvom rade. Ja do druhej, na čo? Však, lebo potrebujeme sa otočiť, ne? A vedľa nás je, pozri sa čo. Tak? Auto? No, vedľa nás je tento pajko, tento stĺpiček, Fifo. Dobre, a ja kam mám ísť teraz? No teraz budeš cúvať k tomu bielemu autu, hej? Aby si sa vyrovnal trošku, jo? Tak tam. Máš už spojku, ne? Mám. Tak? Nepípa ti to ešte. To je no? Paráda. Takže ideme cúvať a smeruješ do tej strany, jo? Pomalinky. A už môžeš púšťať aj spoječku. Pomalinky, jo? Môžeš, neboj sa. No? Plyn. Plyn. No? Som ti hovoril, to ideš Ja tak. sa bojím, že tam nabúham, chápeš? Tak nemôžeš šoferovať tým pádom. Teraz sa, aha, už si sa vyrovnal, ale vnímaš si to aj? Okolie? A môžem ísť teraz tam? Áno, však teraz už ideme dopredu. Len som ti hovoril, že brzdu a plyn musíš si to prehodiť, vieš, nohy, rozmýšľaj s nohami, čo máš. Jo? No, Tak to vidíš. môžem len... Áno, ty furt len s tým točením máš problém, to je katastrofa. Zabúdaš, kde máš
A ja nesem ísť do kopca. Zaparkovať. Tam to ani nedáš asi. Počkaj, ide auto, ešte vidíš. Nejde? Ide? No neviem, pozerám. Točí sa, môžeme ísť. To znamená, a teraz úplne v kľude, Fifo, ideme vpred, hej? Pijanko, nezabudni na plyn, keď púšťaš spojku, jo? Môžeš, už púšťaj. Pomaly, plyn, dobre, ideš. Plyn. Pomaly, počkaj. Tak, plyn. Paráda, dobre, Dido. Dobre, moje krásne. Nedaj na náš insignii krásnej a je to ešte lepšie. A teraz do spojku, iba stlač spojku. A ideš na neutraliku a pekne mi ho takto nachystaj, aby som to, teraz si môžeš dať plynu trochu, nehaj si to tam a ešte mi ho vyrovnaj to auto. Tak? No však jak cúvam, vieš, tak sa mi daj, aby som bol len zajebal dozadu. Dobre. Počkaj. Už idem.